Ale tam bude špeciálne čítanie, takže bol a to kde? Nebude. Máme tu pána rektora, tak nebojte sa. No. Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, stretáme sa tu v nedeľu pri Svätej omši. Máme slávnosti folklórne, ale chcem pri tejto príležitosti privítať pána rektora Univerzity katolíckej v Ružomberku, ktorý si našiel čas na nás a ja som veľmi rád, pán rektor, že si prišiel a troška nás pozbudí vo viere. On je fundovaný na to. A ešte kto je tu taký? No okrem starostu to už poznáme. A máme tu ešte pána primátora, ten vieme, že je teraz akcia P15 Poprade a našiel si čas, tak aj ho chcem privítať, ale aj všetkých hostí, ktorí ste tu, aby sme tak spoločne tvorili to spoločenstvo cirkvi a poprosili Ježiša Krista o pomoc. Vítaj
pán rektor a tešíme sa, že nás pozbudíš vo viere. On má veľa titulov, ale nechcem všetky menovať. No. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za pozvanie na tieto slávnosti pod Kráľovou horou a samozrejme ku tepličke ma viaže mnohé, takže nebudem teraz tu vyznávať, koľko rokov je toto prostredie aj mne veľmi vzácne. Keď ideme sláviť Eucharistiu, chceme ju sláviť s čistým srdcom, preto úprimne uznajme a ľutujme svoje hriechy. A rovnako do úmyslu tejto svetomše vložme, aby Pán zachoval všetky tradície v dobrých srdciach ľudí tu pod Kráľovou horou, aby odmenil tých, ktorí pred nami žili a ich tela odpočívajú tu vedľa na cintoríne a sú tu vaši blízki, ale aj moji duchovní otcovia, kňazi a priatelia, ktorí sú tam pochovaní. A tých nech odmení Pán rovnako za to, že nám odovzdali dar viery, ktorý aj toto vaše spoločenstvo teraz dokumentuje. Všetko toto s prosbou za požehnania našich domov, rodín, vložme aj do úmyslu tejto svätej omše. Vyznávam všemocnému Bohu, milá bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Panu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Panu Bohu našim. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Vyznávame, že si náš stvoriteľ a Pán.
Prosíme ťa, sprevádzaj nás otcovskou priazňou. Ako si nás láskavo stvoril, tak v nás obnovuj a zachovávaj svoju milosť. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Exodus. Celá izraelská pospolitosť šomrala na púšti proti Mojžišovi a Áronovi. Synovia Izraela im vraveli: Bár by sme pomreli Pánovou rukou v egyptskej krajine, keď sme sedávali pri hrncoch plného mesa a chleba sme si mohli najesť, koľko sme chceli. Prečo ste nás vyviedli na túto púšť? Aby ste celú pospolitosť umorili hladom? Pán povedal Mojžišovi: Hľa, ja vám zošlem chlieb z neba ako dážď. Ľud nech potom vyjde a nech si nazbiera, koľko bude potrebovať na každý deň. Tak ho vyskúšam, či hodlá kráčať podľa môjho zákona, alebo nie. Počul som šomranie synov Izraela. Povedz im: Večer budete jesť meso a ráno sa nasýtite chlebom. A poznáte, že ja som Pán, váš Boh. Keď nastal večer, prileteli prepelice a pokryli tábor. Ráno zasa napadala okolo tábora rosa. Keď pokryla povrch púšte, na zemi sa zjavilo čosi drobné, zrnité ako srieň. Keď to synovia Izraela videli, vzájomne sa pýtali: Manhu, čo znamená, čo je to? Lebo nevedeli, čo to je. Mojžiš im povedal: To je chlieb, ktorý vám dáva jesť Pán. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, hovorím a dosvedčujem v Pánovi. Už nežite, ako žijú pohania, v márnosti svojho zmýšľania. Vy ste sa tak o Kristovi neučili, ak ste vôbec o ňom počuli a v ňom boli vyučení, ako je pravda v Ježišovi, že máte odložiť starého človeka s predošlým spôsobom života, ktorý sa ženie za klamnými žiadosťami do skazy, a obnovovať sa duchovne premennou zmýšľania,
obliecť si nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a pravej svetosti. Počuli sme Božie slovo. Zástup zbadal, že tam nie je ani Ježiš, ani jeho učeníci. Preto aj oni nastúpili na loďky, prišli do Kafarnauma a hľadali Ježiša. Keď ho na druhom brehu mora našli, povedali mu: Rabí, kedy si sem prišiel? Ježiš im odpovedal: Veru, veru, hovorím vám, nehľadáte ma, pretože ste videli znamenia, ale pretože ste jedli s chlebou a nasýtili ste sa. Nezháňajte sa za pominuteľným pokrmom, ale za pokrmom, ktorý ostáva pre večný život, a ten vám dá Syn človeka. Lebo jeho označil Otec, Boh, svojou pečaťou. Povedali mu: Čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky? Ježiš im odpovedal: Boží skutok je veriť v toho, ktorého on poslal. Povedali mu: Aké znamenie urobíš, aby sme videli a uverili ti? Čo urobíš? Naši otcovia na púšti jedli manu, ako je napísané, dali im jesť chlieb z neba. Ježiš im odvetil: Veru, veru, hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj Otec dáva pravý chlieb z neba. Lebo Boží chlieb je ten, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Povedali mu: Pane, vždy nám dávaj taký chlieb. Ježiš im povedal: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať. A kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Milovaný duchovný otec farnosti, ctení a vzácni hostia, vážený pán primátor mesta Poprad, vážený pán starosta Liptovskej Tepličky, bratia, sestry, milí mladí priatelia. Kresťanstvo a náš život v ňom je preto veľmi bohaté a preto je kresťanský život duchovne naplňaný, lebo máme okolo seba veľké množstvo symbolov, ktorým len treba porozumieť, aby z nich človek žil. Aj dnešné evanjelium ako jeden z takých symbolov ukázalo hodnotu chleba. Ale čo všetko je ku tej hodnote chleba priložené? Rovnako aj toto miesto patrí folklóru. Aj včera
a vždy, keď sa tu konajú folklórne slávnosti, je tu vystúpenie. A sú tu vystúpenia. Ale v túto chvíľu sa toto miesto folklóru mení nám veľký chrám našich modlitieb, vzdávania vďaky nebeskému Otcovi. Presne v takom zmysle, ako dnešná nedeľná modlitba nás všetkých pozvala. Veľký Bože, nadšenie vyznávame, že si náš Stvoriteľ a Pán. Čo to je, keď srdce každého z nás povie Veľký Bože, nadšenie vyznávam, že si môj Stvoriteľ a Pán. Ako treba porozumieť symbolom, vy, ktorí ste čítali katolické noviny, a tam je taká záložka na dnešnú nedeľu, a môj spolubrat Martin Kramara tam píše úvahy, také krátke, a na dnešnú nedeľu mali ten taký typický prázdninový, ktorý bežne sa odohráva aj po našich dedinách. K starej mame prišli vnúci, vnúčka na návštevu a teraz už zobrala jedného z tých vnúkov do kostola a tak mu poukazovala, tu sú títo svety a tak ďalej. Ale toho chlapca veľmi zaujímalo to blikajúce červené svetielko pri svetostánku. A tak ona mu povedala, že tu je Pán Ježiš, ešte si pokľakla a všetko, a potom si sadli do lavice, tak bola svätá omša. Ale už tak možno v polovičke svätej omše ten chlapec začal vyrušovať a potom dal takú zvedavú otázku svojej starej mame. Stará mama, keď naskočí zelená, môžeme ísť domov? Semafor. Vraví sa, že v jednej krajine pán premiér, a vy si už domyslíte, kde a kedy a ako, sa zastavil v jednej obci, kde na pokraji žili ľudia, tak ako v celej obci. A tak si povedal, navštívim jednu takúto domácnosť. Tak rýchle okránka už dopredu sprostredkovala, milá pani, máte niečo? No mám na placky zahnietené túto zemiakový tento. Dobre, len to už ako pripravíte. Tak už vošli dovnútra, pán premiér niečo tej gazdinej tam doniesol, poďakoval, že čo bude tak ako plácky. No teraz naraz vidí, ako tá gazdinka má tri variče vedľa seba. A teraz hodila plácku na prvý varič, po chvíľke na druhý a potom na tretí. A tak to robila. No a keď to už, a potom to odložila už na tanier, a keď to tak niekoľkokrát zopakovala, tak všetci, ktorí boli okolo, boli zvedaví, a prečo to takto, prečo nie na jednom variči? Tak ona povedala, prepáčia, pán premiér, viete, tu všetci kradneme prúd elektrický. Len môj starý somár sa pripojil na semafor. Tak mala zelenú, žltú a červenú. A vždy na niektorá platnička išla. Dobre, to skôr na zasmiatie. Rád by som sa vrátil, že ako je dobre rozumieť symbolom. Aj toto miesto, aj tieto slávnosti, a vždy, keď sa konajú. A nutne slovenský katolický život je spojený s folklórom. Tak, ako vy ho tu udržujete, a keby som mohol, tak by som vám 15 minút len tlieskal za to, že ste takto pekne vyobliekaní, a poďakoval všetkým, ktorí tento folklór živia, lebo v ňom je jeden symbol, ktorému treba rozumieť. Ten symbol folklóru je naozaj v tom, že aj takéto slávnosti sú vždy slávnosťami dvoch silných miest, ktoré tvoria podstatu našich obcí. A to je kostol, dom Boží, ako hovorí Vincent Šinkula vo svojom diele Majstri, len jedna generácia dostane milosť uprostred svojich príbytkov postaviť kostol. Tie ďalšie dostanú milosť v povinnosti toto miesto udržiavať ako symbol všetkých domov a domov, ktoré sú postavené okolo neho. Vaša Liptovská teplička je takým klasickým príkladom.
A ešte môj pán dekan Kluber, principál v Levoči pred vyše 40 rokmi a spolu s Plickom, keď sme tu chodili po týchto krásnych medziach a on to fotil, tak on práve spomínal, že aj tento kostol, tak ako bol postavený a všetky uličky, ktoré vedú k nemu, majú práve tú takú symboliku. Lebo ja som sa pýtal, prečo tá veža nie je možno 10 metrov väčšia? A pán dekan Kober mi povedal, pozrite, ako ona je nádherne postavená do celého tohto prostredia. Keby bola o 5 metrov väčšia, by zavadzala. A o 5 metrov nižšia by už nevynikala. Toto je to práve. A majstrovstvo ľudí, ktorí ho stavali, bolo v tom, že to presne uhádli. A tak ako je dom a rodina, otec, mama, deti a viac generácií vždy združených v rodine, rovnako je tá kostol symbolom tejto našej viery. A tak ako v dnešnom evanjeliu bolo povedané o chlebe a vlastne celá dnešná nedeľa je venovaná chlebu, pán starosta čítal v prvom čítaní, ako manou krmil svoj vyvolený ľud pán Boh na ceste zo zajatia z Egypta naspäť do prisľúbenej zeme, do Izraela. Tak rovnako v rodinách je stôl, na ktorom je chlieb, ako veľký symbol hodnoty života všetkých, ktorí tam žijú. A rovnako je kostol, je eucharistický chlieb, ktorý je tam stále prítomný, ktorom je stále prítomný pán Ježiš. A vy dobre poznáte tie všetky pekné tradície a zvyky. Treba povedať, že tento chlieb, rodina a kostol nás všetkých sprevádzajú, ako to niekedy zvykneme vraviť, od kolísky až po hrob. A potom každý jeden dom a takisto kostol je poznačený znakom Ježíša Krista, a to krížom. Janko Silan, ktorý aj na tepličku chodil z blízkeho Vašca, má v jednej zo svojich básní nádhernú slohu. Miluj kríž a veď zaň duševné boje a umrieš šťastne v jeho objati. Nad hrobom bude strážiť kosti tvoje, kým duši tvojej nebom odplati. Veľmi sme ďakovali Jankovi za tento verš a v ňom je naozaj kolíska i hrob. A potom oblúkom celý život. A všimnite si, koľko krásnej tradície v cirkvi, zvykov a znakov je tam uložených, ktorým len treba porozumieť. Vravelo sa, že vždy, keď vychádza kňaz s Eucharistiou alebo v akomkoľvek pri inom obrade z kostola, vlastne vychádza na terén tej, ktorej obce, mesta, do priestoru, aby ho požehnal. Ako vzácnosťou je stále aj pre vás, povedzme, slávnosť Božieho tela, keď sa s tým kúskom chleba, ktorom je skrytý Pán Ježiš, vychádza von. Viete, čo to je, keď Pán požehnáva všetky domy? Nás, ktorí na takej procesii a obrade sme, ale tých, ktorí sú doma, tak ako teraz, veľa chorých, ktorí duchovne prežívajú práve to, že my im kúsok tohto chleba donesieme. Aký veľký obrad bol vždy, keď kňaz dedinou išiel ku chorému a prichádza ku chorému. Ako ho víta tá, ktorá rodina, vediac, že niekto z nich je veľmi vážne chorý a čaká na chlieb posily. A takýchto vychádzaní z chrámu, či bolo pred žatvou, teda pri požehnaní sejby na poliach, na sviatok svätého Marka alebo okolo neho, alebo to boli prosebné dni, alebo to je poďakovanie za úrodu, dožinkové slávnosti, alebo takéto folklórne slávnosti. To, čomu my máme sa pokúsiť porozumieť, je to, aby sme neboli ako ten malý chlapec vedľa svojej starej mamy v kostole a čakali, kedy naskočí zelená, aby sme mohli ísť domov.
Samozrejme aj dnes pôjdeme domov. Lebo na záver každej svätej omše znie, idte v mene Božom. Kedysi môj dobrý priateľ Janko Maga už vždy spomínal, že toto je jediná naša prednosť pred krčmármi. Nechcem nikoho uraziť, lebo krčmár nikdy nepovie chlapom, aby išli domov. Ale my povieme, idte v mene Božom. Dôležitým momentom pri uvedomení si tých znakov, symbolov, ktoré v kresťanstve nosíme, a je, aby sme vnikli do ich vnútornej podstaty. Napríklad len ten jeden symbol chleba, ktorý dnes tak znel v Božom slove. Chlieb je jediná potravina, na ktorú netreba robiť reklamu. Áno, niekedy napíšu, aj vy ste kúpili. Ja občas, keď idem z Ružomberka domov na Kapitulu, tak si kúpim chlieba z Veličky, je tam napísané, a to teraz nechcem robiť reklamu, že každý je dobrý, ale náš je najlepší, alebo je lepší, alebo podobne. Ale moja generácia 70-tníkov plus mínus, tak si spomína, ako staré mami doniesli v niektorý deň korito, zamiesili, a celý ten proces sme videli doma, ako sa chlieb dorába. Ako si stará mama sadla ku pekarníku, k peci, ako sádzala, ako vždy chlieb umýla, ako do ňoho urobila krížik. Ale rovnako, keď chlieb vyberala, ako ho pometala, a mama vždy, keď alebo ona chlieb krájala, tak ho požehnala. Dnes máme problém s požehnaním chleba. Nie je to aj odzrkadlenie toho, že nemáme potom požehnaný život. A nejde len o tú symboliku, lebo to možno urobiť teda navonok, lebo to možno urobiť aj v tichu. Každé sústo chleba je obrovským bohatstvom. V ňom aj dnes je odzrkadlený váš i môj obed. A v ňom je pravda o chlebe, tá, ktorú učil Pán Ježiš učeníkov. Ježiš nás naučil a nechal nám túto pravdu. Nie je to pravda len o tom, ako pripravovať chlieb. Ale pravda o chlebe má aj dnes tú podobu, že každý z nás by sa rád rozdelil s človekom niekde v Afrike alebo v Indii, ktorý teraz hľaduje. Ale ja nemôžem ani vy dnes odniesť pol taniera ryže alebo polievku niekde týmto, ktorí chleba nemajú. Ale môžem to urobiť v úmysle. Poviem, Pane, požehnaj tento chlieb, tento obed. A daj chleba tým, ktorí ho nemajú. Toto je kresťanská solidarita rozumenia znaku chleba a každého daru potraviny, ktorý máme na stole. A ten chlieb nás spája v rodine. Pravda o chlebe je zároveň pravdou o spravodlivosti. Tam, kde sa vždy delil chlieb, po väčšine prípadov, aj keď samozrejme existujú výnimky, nikdy sa deti nehádali potom na majetku. Lebo sa vedeli deliť s chlebom, s hračkami, s ošatstvom, s topánkami. Chlieb je zároveň veľkým symbolom zodpovednosti. Moja generácia vedela, možno to by aj mladšie, to by pani učiteľky vedeli povedať, ale keď sme mali a hrali sa a chlieb, keď sme mali ho šmalcom, čo bol výborný prípad, natretý, väčšinou práve šmalcom padol na zem. Tak sme ho zdvihli, ofúkali alebo povyberali, ak tam bola nejaká triesočka alebo špina, a zjedli sme ho. A vedeli sme sa s chlebom deliť. Dnes hovoria, že kontajnery v školách sú plné chleba. A tak by sme mohli pokračovať ďalej. Chlieb je symbolom pravdy, zodpovednosti, solidarity, lásky, dobra, pokoja. Ale tak, ako ho máme u seba na stole, v rodine, on je spojený s tým eucharistickým chlebom, aj s tým, ktorý tu budeme obetovať pri tejto svätej omši.
do ktorého vstupuje Ježiš, lebo toto je znak, ktorému treba porozumieť. A my všetci musíme každý deň veľmi veľa urobiť na to, aby sme porozumeli, prečo svieti červená a prečo v kostole nikdy nenaskočí zelená. Lebo my sme vždy spojení s ním. Preto je dobré, že kresťanstvo má chvíle, keď sa rodina modlí spolu doma okolo stola a chleba a rovnako sa modlí potom v chráme okolo živého chleba Ježiša Krista. Možno tento symbol nám stačí na to, aby sme si uvedomili dnes, ako porozumieť aj bohatstvu ostatných symbolov, ktoré vďaka Bohu v kresťanstve a vo svojom duchovnom živote všetci máme. Je nádherná pieseň, ktorú Schneider Trnavský vycifroval do najväčšej krásy. Otče náš, čo v nadviaznatej výši. A druhý verš sa začína. Nehľadáme, nežiadame striebro, zlato vydať. Ani rúcha pyšnú nádheru. Len nám chlebu dennému rač pridať. Vieru, nádej, lásku a dôveru. Bratia a sestry, skúsme vždy a viacej, a bude to obohatením nášho života, vnímať všetky tie symboly a znaky, ktoré máme v cirkvi. Učme tých, ktorí im menej porozumejú. Nemusíme to prejaviť možno navonok, ale vždy vnútorne pozdravme. Tak ako to kríž, ktorý je vedľa hýbe tej cesty bývalej, teda postavený, a tam je ten nádherný verš, ktorý je tam daný. Zastav sa, pútničku, na chvíľku maličku. Zdvihni svoj zrak na vrch kriváňa a pozdrav Krista Pána. Každý z nás, ako sme tu, pri každom kríži môžeme krátučko pozdraviť Krista Pána. V tichu a v duchu. Tak to môžeme urobiť nad chlebom. Tak to môžeme urobiť aj vtedy, keď húka sanitka a vezie niekoho vo vážnom životnom stave. Komu z nás bráni vtedy možnosť a príležitosť, aby sme sa za toho, ktorého vezie, pomodlili, aj keď ho nepoznáme? Čo keď vtedy tam povezú vášho otca alebo mamu? A je to možné. A je veľa znakov aj v modernom úvodovkách živote, ktoré sú nám dané, ktoré môžeme naozaj svojím spôsobom využiť na to, aby sme posilnili a obnovili svoje kresťanstvo. Preto aj tieto folklórne slávnosti majú tento veľký úmysel. Zísť sa okolo chleba. Okolo chleba tradície krojov, ktorým treba rozumieť. Okolo piesní, okolo toho goráľu či cine žal. Dľa chleba, pane, dľa chleba, odchádzalo sa z ojčizny. Zí sa preto, aby sme ešte viacej vo svojom kresťanstve práve prežívali to, čo nám v znakoch ono dáva. A tak posilnili svoju vieru, nádej i lásku. Preto mi dovolte na záver znova zopakovať to, čo sme sa modlili, a spolu s vami tak vnútorne prežiť to nadšenie a vyznávanie. Veľký Bože, nadšenie vyznávame, že si náš Stvoriteľ a Pán. Prosíme ťa, sprevádzaj nás všetkých, ako sme tu, svojou otcovskou priazňou. A ako si nás láskavo stvoril a dal život, tak v nás stále obnovuj a zachovaj svoju milosť. Amen.
bratia a sestry, ako odpoveď na Božie slovo, na to, že uznávame Boha za svojho stvoriteľa a pána, vyznajme teraz apoštolskú vieru. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Bratia a sestry, skrze Ježiša Krista, ktorý sa nám dáva za pokrm a tak síti hlad našich srdc, predložme nebeskému Otcovi svoje pokorné prosby. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Kristus vykonáva svoju pastierskú moc cez pápeža, biskupov a kňazov. Prosme o dar múdrosti a horlivosti pre všetkých pastierov cirkvi. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Kristus nás obdarúva svojou láskou v Eucharistii a milosrdenstvom vo sviatosti zmierenia. Prosme, aby všetci kresťania nábožne pristupovali k týmto sviatostiam. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Kristus nám v Evanjeliu zjavuje svoju múdrosť. Prosme o dary Ducha Svätého pre všetkých, ktorí nám odovzdávajú Božie slovo. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Kristus nám v sebe zjavil Otcovu lásku. Prosme, aby sme si pri príjmaní Eucharistie túto lásku stále viac uvedomovali. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Kristus je prítomný medzi nami. Prosme, aby sme žili vo vzájomnej jednote a v porozumení medzi sebou. Pane, posilni našu vieru a vyslíš nás. Dobrotivý Bože, vypočuj naše prosby a daj, aby sme vždy mali plnú účasť na Svete omši a na príjmaní Kristovho slova i tela, lebo on s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Yeah.
Svojho mena, nauči to k nám i celej Svetej Cirkvi.
milosrdný Bože, láskavo posväť tieto obetné dary, ktoré predstavujú našu duchovnú obetu, a urobaj z nás večný dar pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Hvalení ku Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože. Lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu vesmír a všetky jeho divy, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadchnutý krásou Tvojho diela ustavične Ťa chválil skrze nášho Pána Ježíša Krista. Preto Ťa oslavujeme a so všetkými anielmi chválime a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Oče, a právom Ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježíša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto Ťa, Oče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Panie, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Preto, Oče, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou
a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovo jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako ufáme, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Štefana, jeho pomocného biskupa Andreja, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa. Preto sa ako Božie deti s vďačným srdcom modlíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osveť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes. Zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva. Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Pokojná bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Bye.
hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz iba slovo, aby sa mi Amen.
Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty obnovuješ naše síly nebeským pokrmom a ustavične nám prejavuješ svoju priazeň. Prosíme ťa, opatruj nás otcovskou starostlivosťou a priveď nás do večnej blaženosti skrze Krista nášho Pána. Drahí bratia a sestry, ešte na chvíľku oznami. Vážený pán rektor, chcem vám vedieť Tepličanom, a vlastne aj rodákov a hostí, ktorí dneska sú tu na, poďakovať, že ste prijali pozvanie do Litovskej Tepličky, že ste celebrovali slávnostnú svätú omšu za nositeľov ľudových tradícií, za pozbudivé slová, ktoré ste nám adresovali v kázni a predovšetkým myslím si, že všetci dobre vieme, že symbol chleba a rodiny je nám veľmi blízky a že ho udržiavame. Ďakujem vám. Učil som seminár, že netreba po poďakovaní ešte ďakovať. Ja chcem vyjadriť takú svoju vnútornú radosť nad tým, že v takomto peknom prostredí aj troška zasvietilo, aj popršalo, tak to patrí ku Tepličke všetko spolu a že sme prežili túto svetomšu. A naozaj tak, ako pán starosta povedal, ten symbol chleba, rodiny, viery, kostola, nech nám ostane naďalej. Teplička bude v najbližších mesiacoch svedkom diecezných slávnosti alebo pripomenutí v oktobri 100 rokov od narodenia najdôstojnejšieho pána pápežského preláta a nášho kapitulného vikára monsignora Štefana Garaja, tak sa stretneme, lebo bude oslava v seminári na Marianskej hore aj tu v Tepličke.
a potom rovnako v marci, rovnako pripomienka jeho súputníka 100 rokov od narodenia monsignora Štefana Nahálku. Takže chcem vás už teraz všetkých pozvať v takej úcte k týmto dvom velikánom Liptovskej Tepličky a samozrejme aj iným, ktorí sú. Ja som včera večer bol na hrobe Štefana, otca Štefana Milana, ktorý je pochovaný v Spišskej Kapituli, tak som si vás všetkých rovnako pripomenul aj to, ako on mal rád túto Tepličku, tak ako všetci kňazi, ktorí aj tu sú pochovaní, alebo niekde inde, či už tu slúžili, alebo sú odtiaľ rodáci. Nech toto spoločenstvo aj s tými, ku ktorým aj my putujeme, nás aj dnes tak vnútorne oživí pri tom dare chleba, ktorý bude dnes symbolizovať ten obed a pekné spoločenstvo, tak ako to aj váš duchovný otec povedal, aj okolo vašich stolov. No a nakoniec aj jemu samému, milý Pálko, ti úprimne ďakujem za to, že si si spomenul na mňa a že som mohol prísť, lebo to je také poukliatie aj pre mňa uprostred tej inej služby a práce, že sa môže človek stretnúť s takýmto veľkým počtom veriacich a hlavne pri takom krásnom stretnutí, aké máte vy tu a ja tebe prajem, aby tento požehnaný ľud viedol si naďalej s takou veľkou láskou a horlivosťou, akú všetci vieme o tebe, takže nech ti Pán Boh pomáha a vám všetkým prajem a ja dobrú chuť k obedu a k tomu peknému spoločenstvu. Ešte raz Pán Boh zaplať. Moje ešte si nesadaj, ešte ti. A ja dačo nakoniec poviem, ja, oni vedia, že ja som občas dlhší, vieš. Ale a myslím si, že z tých kazateľov, ktorí tu boli, nechcem ti teraz chváliť, ale si najlepší kazateľ. Je najlepší? Ja som si zobral z toho, a myslím si, že aj my veriaci, ten semafor, to bolo veľmi dobré. A potom ten symbol chleba. Ja si myslím, že aby nám aj na tých stoloch nechýbal ten chlieb, ale predovšetkým, tak ako si aj hovoril, že ten chlieb je eucharistický, aby sme s ním žili. Ešte raz Pán Boh zaplať a si tu vítaný stále. No. A kto sa bude hlásiť na univerzitu do Ružomberka, nie vážne, on je rektor, ešte bude tam aj 10 rokov, lebo on je veľmi dobrý. A prihláste sa, ktorý chcete ísť na univerzitu. Hej. A ja mu ešte chcem poďakovať za výchovu kňazov. On dlhé roky bol ako rektor seminára a myslím si, že veľa práce urobil, čo sa týka pri formácii kňazov, tak ešte raz Pán mu zaplať za toto. No. Pán s vami. Boh, od ktorého pochádza pravá útecha, nech vás prevádza po všetky dni vášho života svojim pokojom a požehnaním. Amen. Nech vás chráni pred každým nebezpečenstvom a nech upevňuje vaše srdcia vo svojej láske. Amen. Nech rozmnoží vašu vieru, posilní nádej a roznieti lásku, aby ste horlivo konali dobré skutky a tak si zaslúžili večný život. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Prosíme ťa, Pane, daj nám miera krú. My prosíme ťa, Pane,
nemáme. Ešte to je spojené.